Aďo, Jurko a Miško. Ideme si zahrať Tomb Raider Underworld, jeden z najnovších dielov. Dobrá hrateľnosť, grafika, takže nemáme problém. Poďme hrať. Dobre, bež. O, strašne. O, práve vybuchol dom. Je naozaj práve vybuchol dom. Videl si video, či nie? Hej. No, tak to si robíš srandu. Pane Bože. Andrej, ty si dievča. Do keľu toto neviem. Andrej, ty si dievča. A už iba skoč. Andrej, ty si dievča? OK, paráda. Bež, Lara. Menšie technické problémy. Kde? Sakra. Prosím! OK. Lara Croft je prosím pekne profík. Vycvičená. A pochybujem, že by nosila zbrane pri sebe. Prečo nie? Keď by ju nemal nikto hroziť. Tak prečo by nosila zbrane? Poď. Neflákaj sa, Lara. OK, mám to. No, jump. Ideme. Dole. Do keľu. Aké dole? Hej, dole. Nemal som ísť dole. No poď, Lara. Bež. Dobre. Tak skoč. Sakra. To jumpnem, lebo som profík. Prepáčte, to moja chyba. Dobre, máme tu checkpointy. Poď, Lara, paráda. A teraz skoč. Musíte uznať, že som profík. Nechaj to tak. Biela. Wow. Pekné. No tak. Prečo sa flakáte? Presne tak. To sa nedá preskočiť. Asi očividne nie. Pekná kvalita, Jurko. No tak, neflakajte sa. Nie, dobre, vidím, že sa to nahráva. V poriadku. Áno, je tam nahrávanie, pozrite sa tu. No tak, ideme. Teraz sa ocitneme na lodi a pôjdeme pod vodu. Samozrejme vám ukážem inventár a podobne. Také základovky, informačky. Áno, práve ste mohli počuť, že pijem kolu. Pozor. Už to ide. O týždeň skôr, prosím. No je luxusná jachta. Konkrétne Larina luxusná jachta, ale dajme tomu. Videohovor.
Nedá sa to preskočiť, takže... A nie ako vo Far Cry, to by som vám už preskočil, ale... Tu sa to preskočiť nedá, takže vám to nechám. Ako vidíte, si naťahuje peknú zbraň. Áno, to je USPčko. Model. Ktorý model? Neviem, ale mohli ste vidieť tam tú nadstavku. Potom sa kľudne opri, ale... Práve si zobrala potápačskú výstroj. Nechápem, prečo je to po anglicky. Lebo nemám českú verziu. Taká dobrá hra a je to po anglicky. Paráda. Pozrite sa, luxus však. Vzadu môžete vidieť harpunu. Náš roloka. Klasickej pištolky. Tu môžem meniť. Harpuna. To mierenie nie je bohviaké, ale čo tu máme. Takže táp, máme PDAčko. Áno, PDAčko. Máme tu sonarovú mapu. Vidíte, tu máme tú jachtu. Dá sa to pekne používať pri oných. Sebráno, tu máme, viete čo, architekty. Výbier zbrane, inventář, nápovieda, denník, pokračovať ve hře, inventář, batoh, vybavení, rôzne vybavenia, zbrane, môžeme vidieť, poklady, zatiaľ žiadne nemáme. A tu je výber zbrane. Môžeme si teda harpunu teda mám. Pištole sú základné, teraz mám harpunu. Má uspávacia puška, útočná puška, emica, brokovnica a Uzi. Na gangstera sa nejdem hrať ani na nejakého berzekera taktika, takže si zvolím M4. A môžeme sa vrátiť. Vidíte, automaticky ju mám. Je to naozaj silná puška. Tu sa mi môžem zapnúť svetlo a pištolky samozrejme mám tiež. Takže poďme do vody. Tak. Plaveme. On tu bude aj žralok, takže... Bližšie. Vydržte. Tu ideme sem. Tu dáme také koleso, ale ešte jedné koleso budeme musieť získať, ale... Dlhšie som to nehral, takže teraz neviem, kde je to jedno. Ale ten žralok tu bude. A ty ho musíš zabiť. Počkajte. Teraz sa mi nedá vymeniť na pištole, takže si... Vidíte, tu máme toho žralka. Ale už je preč. Mŕtvy. Samozrejme tu máme granaty, ktoré sú pod vodou veľmi nebezpečné, lebo sa nedajú hodiť. Ale sú za to veľmi silné a taktiež sú lepivé, takže keď ho hodíte na nejakého človeka, čo vám ukážem neskôr, tak sa na neho prilepia a nech uteká, proste zomrie. Zobereme. Dáme to sem. Paráda. A tu nám chýba ešte jedno koleso, po to idem. Daj to bližšie. Poď na mňa, poď viac ku mne. Tuto bude to koleso. Kľudne sa aj opri, aby to bolo bližšie. No, takto plávem rýchlejšie. Rybka. Nemyslíte si, že má taký abnormálnu schopnosť zadržiať dých?
Nie, môžete vidieť, že pozrite, má kyslíkový prístroj, takže... Kyslík. Logika je zanechaná. Medúzy. Áno, medúz sa radšej nebudem chytať, lebo dokážu ma... Zabiť. Nie priamo zabiť, ale zraniť a v niektorých častiach dokonca vážne aj zabiť. Z tejto Lara Croft by som mohol robiť kompletné walkthrough, lebo už ho mám vyhrané. Tým pádom viem čo a ako, takže tých viac partov by mohlo byť. Očakávajte. A ak si dobre pamätám, tak tam musia byť oči. Takže toto si urobím. Dobre. Toto. A toto. Toto ešte raz. Ešte raz. A malo by sa nám to otvoriť. Paráda. Samozrejme toto už je abnormálne, áno, ale to nás netrápi. Ideme na vec. Tu bude potom kraken. Tuto mu budeme môcť vidieť chápadlo krakena, ktorého potom budeme musieť zabiť. Len či plávam dobre. Áno. Tu je to chápadlo krakena. My ho potom zabijeme. Áno, sme v jaskyni. Poďme. Už si môžeme vymeniť zbraň. Zapol som si svetlo, aby sme aj niečo videli. A máme tu problém. Ono sú to technické problémy, ale však hádam sa to spraví. Potom by som mal urobiť ešte nejaké to video na Need for Speed. Samozrejme už z notebooku. A no aspoň považujte to aspoň toto za takú ukážku. Nie je veľmi let's play. Čaute.